Volám sa Michal Mužila, pracujem ako zdravotnícky záchranár. Nachádzame sa na klinike detskej chirurgie v Martine, v Univerzitnej nemocnici Martin. V tomto videu si ukážeme a zároveň povieme, ako funguje pediatrický protokol, ako ho vieme v praxi použiť a aké informácie nám vie poskytnúť o pacientovi. Ako ho použiť? Pediatrický protokol prikladáme na rovnú plochu vedľa pacienta v polohe ležmo, váhou smerom nahor. Nikdy ho nepoužívame v polohe set. Priložený protokol prikladáme v hlave označením hlava do oblasti záhlavia v oblasti temena. Jednou rukou prikladáme vlastne k oblasti hlavy, ktorú tam zároveň aj ponecháme, aby sme si fixovali protokol, a druhou rozkladáme. Voľnou rukou prechádzame po protokole od hlavy k petám, rukou pri hlave nesmieme pohnúť. Rukou zastavujeme pri petách, nie pri prstoch nôh. Tam, kde nám končí ruka pri pete, nám ukazuje farebnú zónu, aby sme mohli pokračovať v ďalšom vyšetrení. Farebné pole, ktoré sme si označili, nám vlastne ukazuje odhadovanú váhu a vek pacienta. Na základe toho vieme určiť vitálne funkcie, fyziologické hodnoty a následné riadenie medikácie, poprípade použitie pomôcok. V prípade, že pozorujeme vizuálne, že dieťa nezodpovedá svojej norme, v prípade obezity alebo podvýživy, môžeme sa v danom protokole posunúť o škálu vyššie alebo o škálu nižšie. Pediatrický protokol je určený pre všetkých zdravotníckych zamestnancov, lekárov, záchranárov, zdravotné sestry. Svoje zameranie si taktiež nájde v oblasti vzdelávania na vysokých školách, stredných školách so zdravotníckym zameraním. Ak sa pediatrický protokol nenachádza vo vašom vybavení alebo ste o ňom ešte nepočuli, informujte sa na stránke www.pediatricky-protokol.sk, kde sa dozviete viac informácií.